Od minulého týždňa prebiehajú na mestskej plavárni stavebné práce. Pripravuje sa tam jedna novinka, na ktorú však dlho čakať nebudete. O necelé dva týždne bude plaváren na Mazorníku opäť sprístupnená verejnosti. Na návštevníkov tentokrát čaká aj párna sauna. Tá bude mať kapacitu 12 miest a dokopy stála 27 000 eur. Celú sumu zafinancovalo mesto. Pôjde o novú párnu saunu, poviem tej určite lepšej alebo vyššej kvality, čiže mali by byť ľudia s touto saunou spokojní. My sme sa boli pozrieť, ako práce pokračujú a zaujímalo nás, čo je na výstavbe sauny najzložitejšie. No, najkomplikovanejšie je vymerať oné správny uhol, steny vyrovnávať, lebo tie panely, keď lepíme, to musí byť do vodováhy lepené, lebo inak obklady nepasujú zase. Potom tá lavica, to treba na tom zmerať, špekulovať, tie oblúky, ako vybrúsiť, vyrezať a také veci. O výške vstupného do sauny momentálne mesto rokuje. Bude sa dať zakúpiť aj samostatný vstup, ale aj spojený spolu s plavárňou. Okrem novej sauny Brezňanov čaká aj vylepšenie bazénových priestorov či čistenie a dezinfekcia vodných filtrov.